takže toto môžeme vidieť, že hrám Tulka Boka. To som prosím pekne ja. Toto sú Stray Kids, to je Felix. To je Bang Chan. Moment, kde je Han? To je Bang Chan, Felix, Hyunin, Lina, Changbin, Ayen, Seungmin a Han. Bude asi tu, no jasné. To sú nejaké fanúšici, toto máme takto pekne. Oblečko, nejaké svetielka, toto je nejaký busík. Takto pekne. A kam som, prosím vás, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, je ich 8, dobre. Lebo vždycky, keď to niekoho pridám, tak sa mi stane, že proste niekto zmizne. Felix, pekne. Komu som zobrala lextik? Tomu niekomu dám. Ja mám draží lextik, jej. Pozrieme sa, čo je v týchto krabičkách. Tuto pekne, aha. Nalejeme si šampaňu. Som to troška posrala. Aj sem si nalejeme. O môj bože, wow. Ukáž to? Oh my god, aha. Čumte. Necháme to tuto. Toto dáme naspäť do vody.